V tejto časti kurzu sa pozrieme bližšie na priečinok Odoslané správy. V menu v ľavej časti stránky klikneme na položku Odoslané správy. Zobrazí sa obsah priečinku Odoslané správy, do ktorého sa ukladajú všetky správy, ktoré odošleme z našej e-mailovej schránky Gmail niekomu inému. Zobrazí sa prehľad správ, ktoré sme odoslali v predchádzajúcich častiach kurzu. Kliknutím na ľubovoľný riadok zobrazíme obsah danej e-mailovej správy. Vráťme sa späť na zoznam odoslanej pošty kliknutím na položku Odoslané správy. Služba Gmail nám ponúka možnosti označenia správy prostredníctvom ikony hviezdičky. Táto slúži iba na označenie e-mailu, aby sme ho rýchlejšie našli. Kliknutím na ikonu šípky vpravo od hviezdičky naučíme službu Gmail, že táto konverzácia je dôležitá. Takto môžeme označiť naše správy ako dôležité, aby sme rýchlejšie našli požadovaný e-mail. Po označení správy pridaním fajky do štvorčeka môžeme správu archivovať alebo ju presunúť do koša. Ak sa rozhodneme správu vymazať, označíme správu pridaním fajky do štvorčeka a následne klikneme na ikonu, na ktorej je zobrazený kôš. Služba Gmail sa nás opýta, či naozaj chceme správu vymazať. Pre potvrdenie klikneme na tlačidlo OK. Správa bola presunutá do priečinka kôš. V priečinku kôš sa nachádzajú všetky vymazané e-maily. V ďalšej časti kurzu sa pozrieme bližšie na priečinok kôš a ako vymažeme e-maily.